Nech ten chrám zaplaví svetlo sviec Jagave, nech nám z úst znejú zvolania Jasave. Nech ten chrám naplní zástup srdc veselých mužov, žien, detí. Nech jasá svet celý, lebo Pán je živý, lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás, lebo Pán je živý, lebo Pán je živý, žije v nás, žije v nás. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Milovaní bratia a sestry, ďakujem vám, že ste prišli na svätú omšu v krásnom veľkom počte v takomto nečase. Lenže my aj tento nečas môžeme volať kairos, to znamená po slovensky čas milosti, pretože sa stretáme s Pánom a nepoznáme nečas tým pádom. Pre nás je každá chvíľa časom milosti. Dnešnú svätú omšu obetuje rodina Bebiakovcov, ktorí sa šťastlivo už dostali na Slovensko, pristali, už sú doma, vďaka Bohu. A svätú omšu obetovali za Ľubka Demčáka, za jeho zdravie a tiež za Božie požehnanie pre neho a celú jeho rodinu. Oľutujme si svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli sláviť sväté tajomstvá. Zmiluj sa nad nami, Pane. Lebo sme sa prešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. A daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami Všemohúci Boh. Nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Gloria in excelsis Deo, ed in terra pax hominibus bone voluntatis. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, umučením a zmrtvých staním Tvojho Syna uzavrel si s ľudstvom zmluvu zmierenia. Daj, aby sme svojim životom dosvedčovali vieru, ktorú vyznávame slávením veľkonočných sviatkov. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie zo skutkov apoštolov. Kým Peter a Ján po uzdravení chromého hovorili k ľudu, prepadli ich kňazi, veliteľ chrámovej stráže a saduceji a zazlievali im, že učia ľud a ohlasujú zmrtvých staní v Ježišovi. Položili na nich ruky a do rána ich dali do väzenia, lebo bol už večer. Ale mnohí z tých, čo vypočuli slovo, uverili, a vzrástol počet mužov na 5000. Na druhý deň sa v Jeruzaleme zhromaždili poprední muži, starší a zákonníci, veľkňazi Anáš a Kajfáš, Ján a Alexander a všetci, čo boli z veľkňažského rodu, postavili ich do stredu a pýtali sa: akou mocou alebo v mene koho ste to urobili? Vtedy im Peter, naplnený Duchom Svätým, povedal: vodcovia, ľudu a starší, ak nás dnes vyšetrujete pre dobrý skutok, vykonaný na chorom človekovi, ako sa tento uzdravil, nech je známe vám všetkým a všetkému izraelskému ľudu, že v mene Ježiša Krista Nazareckého, ktorého ste vy ukrižovali,
ale Boh ho skriesil z mŕtvych, stojí tento človek pred vami zdravý. On je kameň, ktorý ste vy, stavitelia, zavrhli, a on sa stal kameňom uholným. A v nikom inom niet spásy, lebo niet pod menom iného nebom iného mena, daného ľuďom, v ktorom by sme mohli byť spasení. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Volajme kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Oslavujte Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nech hovorí Izrael, že Pán je dobrý, že jeho milosrdenstvo trvá na veky. Teraz nech hovoria všetci bohabojní, jeho milosrdenstvo trvá na veky. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. To sa stalo na pokyn Pána. Vec v našich očiach obdivuhodná. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa z neho. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Pane, spas ma. Pane, daj mi úspech, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Požehnávame vás z domu Pánovho. Boh, Pán, je našim svetlom. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným. Aleluja, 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 aleluja. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa z neho. Aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš sa znova zjavil učeníkom pri Tiberiackom mori a zjavil sa takto. Boli spolu Šimon Peter, Tomáš nazývaný Didymus, Natanael z Kány Galilejskej, Zebedejovi synovia a iní dvaja z jeho učeníkov. Šimon Peter im povedal, idem loviť ryby. Povedali mu, pôjdeme aj my s tebou. Išli a nastúpili na loď, ale tej noci nechytili nič. Keď sa už rozhodnilo, stál Ježiš na brehu, ale učeníci nevedeli, že je to Ježiš. A Ježiš sa ich opýtal, deti, máte niečo na jedenie? Odpovedali mu, nemáme. On im povedal, spustite sieť z pravej strany lode a nájdete. Oni spustili a pre množstvo rýb ju už nevládali vyťahnuť. Učeník, ktorého Ježiš miloval, povedal Petrovi, to je Pán. Len čo Šimon počul, že je to Pán, pripásal si šaty, nebol totiž oblečený a skočil do mora. Ostatní učeníci prišli na lodi, lebo neboli ďaleko od brehu, len asi 200 lakťov, a sieť s rybami ťahali za sebou. Keď vystúpili na breh, videli rozloženú pahrebu a na nej položenú rybu a chlieb. Ježiš im povedal, doneste z rýb, čo ste teraz chytili.
Šimon Peter šiel a vytiahol na breh sieť plnú veľkých rýb. Bolo ich 153. A hoci ich bolo toľko, sieť sa nepretrhla. Ježiš im povedal, poďte jesť. A nikto z učeníkov sa ho neodvážil spýtať, kto si, lebo vedeli, že je to pán. Ježiš pristúpil, vzal chlieb a dával im podobne aj rybu. To sa Ježiš učeníkom zjavil už tretí raz od svojho zmrtvých stania. Počuli sme slovo pánovo. Milovaní bratia a sestry, možno ste už mali podobnú skúsenosť ako dnes učeníci, že ste boli celý deň v práci a keď ste prišli domov z roboty, tak ste mohli akurát povedať svojej žene, žena moja, absolútne sa mi nedarilo. Celý deň som sa namáhal a nič sa mi nedarilo. A toto presne zažili učeníci až do momentu, kým nestretli pána a od tej chvíle bolo dobre. Zrazu ulovili 153 rýb veľkých. Chceli by sme zažiť požehnaný deň, tak je veľmi dôležité stretnutie s pánom hneď ráno. Vieme, že bolo ráno na úsvite, pán si zavolal učeníkov, pozdravil ich a povedal im, poďte jesť. Ak by sme však išli na grécky text, tak doslovne im povedal aristésate. A aristésate od slova aristao znamená raňajkovať. Čiže pán Ježiš im povedal, poďte sa naraňajkovať. A myslím si, že táto drobučká zmena v texte je veľmi krásna si uvedomiť, že každé ráno, keď sa prebudím, tak Pán Ježiš mi hneď povie, poď sa naraňajkovať. Mám pre teba pripravený prestretý stôl v modlitbe, v rannej modlitbe. A dám ti toľko pokrmu, že budeš mať na celý deň a budeš vládať a budeš požehnaný. Len sa poď hneď ráno naraňajkovať. Možno sme mali viackrát v živote takú skúsenosť, že sme tieto raňajky s pánom odložili až na neskôr, až na obed alebo na večeru a cez deň sa nám nedarilo. Alebo sme úplne boli bez jedla, bez modlitby a to sa nám už vôbec nedarilo. Skúsme zajtra sa započúvať v srdci do tichého hlasu pána Ježiša, ktorý aj nás volá, že deti, hej, tam bolo že, doslova, že chlapci. To bolo taký familiárne oslovenie tých, ktorých mal veľmi rád. Chlapci, poďte sa naraňajkovať, hneď keď sa prebudíme. Janko, poď sa naraňajkovať. Amen. Milovaní bratia a sestry, pri každom stretnutí so zmrtvých stalým Kristom môžeme vnímať, že sa naďalej stará o chlieb a istotu pre svojich učeníkov. A aj nás chce posilňovať v ťažkých chvíľach. Prosme ho teda s dôverou. Prosíme ťa, Kriste, za duchovných pastierov tvojej cirkvi, nech lámu bratom a sestrám chlieb života, a nech sa ním aj sami živia a posilňujú. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za všetok kresťanský ľud, aby žil dôstojne podľa svojho povolania a zachovával jednotu ducha vo zväzku pokoja. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za tých, ktorí nás spravujú. Nech plnia svoje úlohy spravodlivo a zodpovedne, aby medzi národmi zavládla svornosť a pokoj. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za všetkých, ktorí boli pokrstení počas tejto veľkej noci, aby rástli v láske a horlivo vyznávali vieru. Prosíme ťa, vyslíš nás. Prosíme ťa za nás všetkých, aby sme si veľmi vážili svoje znovuzrodenie z vody a z Ducha Svätého, pamätali na svoj krst a žili z neho. Prosíme ťa, Pane, aj za zdravie a Božie požehnanie pre Ľubka Demčáka, aj celú jeho rodinu. Prosme Pána, prosíme ťa, vyslíš nás. Zmŕtvychvstalý Ježišu, ukáž svoju moc a slávu na ľuďoch, za ktorých si obetoval seba samého.
aby každý mohol pocítiť silu Tvojej lásky, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Z Tvojich štedrých darov, Pane, ktorými zem požehnávaš, nesieme Ti z lásky chleba, víno na oltár. Zhromaždený v Tvojom chráme, kde nás všetkých povolávaš, chceme konať obeť, ktorú si nám prikázal. Živý chlieb, ktorý zostúpil z neba, je náš Ježiš, Kristus Pána Král. Vo víne a v kúsku chleba ťa príjmam, tak verím, že život večný mám. Modlite sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech pápim vetu stojí hľad. Prosíme ťa, dobrotivý Bože, premen tieto obetné dary na sviatosť života a pretvor aj naše srdcia, aby sme sa odpútali od pozemských náklonností a zahoreli túžbou po veciach nebeských, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich, Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné Teba, Pane, velebiť v každom čase, ale slávnostnejšie v tento deň, keď sa Kristus obetoval ako náš veľkonočný baránok. Veď On je opravdivý baránok, ktorý sňal hriechy sveta. On svojou smrťou našu smrť premohol a svojim zmrtvých staním obnovil nám život. Preto vykúpené ľudstvo po celom svete raduje sa z Kristovho vzkriesenia a v nebi anieli zo zástupmi svätých neprestajne spievajú na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy, hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On, prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Otče, chlieb života, kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť.
Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Otče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom a s naším biskupom Michalom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svetým Jozefom Ježenichom, s bláženými apoštolmi a so všetkými svetými, ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče Všemohúci, v jednote s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen, amen, amen. Modlíme sa, ako nás naučil Pán Ježiš. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, a zbav nás zlého. Prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pani Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja bratská láska. Nech je medzi. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta. Daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný. Pre ľudí, pre ich spásu zostúpil, by ľud riechu on vykúpil, tiež aby ja som večne žil. Zaplesaj, hlásaj všade, Ježiš je Pán, volaj všetkým, život ti dám, hlásajme, že kvôli nám. Ježiš z mŕtvych stal, radosť všetkým rozdávaj. Aleluja, spievajme s vďačnosťou. Ďakaj Tebe, Pane, bude večný život aj môj. Pokoj vám, ja som s vami celý čas. Môžeš začať život nový. Teš sa ľud, si slobodný, voľný. Jej zmrtvý stal, radosť všetkým rozdávaj. Aleluja, spievajme s vďačnosťou. Ďakujem Tebe, Pane, bude večný život aj môj. Život aj môj.
večný život môj. Večný život môj. Ježiš mŕtvy stal, volá stane a poď víťazný náš, náš kráľ. Na kríži hriechy zanechal. Jej smrti stal radosť všetkým rozdávaj. Aleluja, spievajme vďačnosťou. Ďaká tebe, Pane, bude večný život aj môj. Jej smrti stal radosť všetkým rozdávaj. Aleluja, spievajme vďačnosťou. Ďaká tebe, Pane, bude večný život aj môj. Spievaj Pánovi, duša spievaj, aleluja, aleluja. Hostia vzácného v srdci vítaj, aleluja. Modlíme sa. Všemohúci Bože, ochraňuj ustavičnou láskou svoj ľud, ktorý si vykúpil smrťou svojho syna. A daj, aby sme sa bez prestania tešili z jeho slávneho zmrtvých stania, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Milovaní bratia a sestry, Pán Ježiš odmenil vašu vytrvalosť, že chodíte na sväté omše aj v tejto zime. A teraz by malo byť krásne, veríme. Však ak sa to nezmenilo, tak by malo byť až 20 stupňov, niekoľko dní teplúčko. No a dúfajme, že bude s Pánom Ježišom súhlasiť aj naša bobinka a nezruší nám to, že môžeme ďalej slúžiť sväté omše. Bobinka je Bonnie Henry, ja tak volám. Pán s vami. Nech vás aj vašich drahých žehná a hneď od rána svojimi milosťami v modlitbe naplní všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom, Bohu vďaka. Prajem vám požehnaný a nádherný slnečný víkend. Pane, som tak veľmi rád, život s tebou som už skúsil. Tak ti spievam pieseň chvál, spoznať teba vždy som túžil. Z nebie zostúpil si k nám na túto zem, tu na kríži musel zmieť za môj hriech. Kríž pred hrobom v krvi stál, z hrobu Otec si ťa vzal, tak ti spievam pieseň chvál. Pane, som tak veľmi rád, Pane, som tak veľmi rád,
Život s Tebou som už skús, život s Tebou, Pane môj. Tak Ti spievam pieseň chvál, tak Ti spievam pieseň chvál. Poznať Teba, vždy som túž, poznať Teba, Pane môj. Z nebie zostúpil si k nám, na túto zem, tu na kríži musel zmieť. Za môj hriech kríž pred hrobom v krvi stál, z hrobu Otec si ťa vzal, tak Ti spievam pieseň chvál.